ženský tým, ktorý ešte môže čo to rozhodnúť. Môže rozhodnúť veľa, je práve veľká paka. Rudník stále drží tých svojich 17-21. No a čo sa udeje teraz, uvidíme, dámy a páni, záverečný pokus hlavnej súťaže. Poďme na to. Či to celé vyjde, ako si babi predstavujú. Vidíme práve v týchto momentoch, ale už teraz vidíme, že je tam nedorozumenie medzi Bčkarkou a hlavou prúdarkou. To bude stáť kráľovne. Výsledok máme rýchlejší terč bol pravý, ale na ľavej strane výsledok 24:06, rýchlejší pravý terč 23:13. No ale pozerám.